Jak jsem ti říkal, na mě to, co děláte, jakýkoliv setkání s tebou nebo s Dušem, tak přijde, jakože je tam něco prostě jako opravdového, autentického, jako pro mě přitažlivého. A z toho rozhovoru, co jsme měli v Senci, tak jako vím, že to děláte trošku jinak vevnitř. Ano, tak se chci zeptat na příklady, souvislosti, cokoliv tě prostě bude napadat, na téma, jak to děláte, nebo co děláte pro to, aby u vás lidi mohli dělat to, v čem jsou dobrý, co je baví, aby vám to prostě lidsky sedělo. A že vám to funguje relativně, bych řekl, i ekonomicky, bych řekl. Takže cokoliv tě prostě napadá, když se do toho pustí. Naša firma vznikala od jedného člověka, vlastně od troch lidí, kteří byli majitelmi. To znamená, tam to důležité, aby člověk mohl ten žít svůj sen, je vytvořit si ten sen, jít za ním a vyberat si k sebe lidi, kteří ten sen budou sdělat, alebo budou mít rovnaké hodnoty, rovnaký cíl. Nevadí ti, když ti do toho budu skákat? Ne, klidně. To znamená, přijde ti klíčový, aby ten, řekněme, zakladatel měl nějaký silný sen a dokázal mal vnútorné hodnoty jednoducho nastavené tak, ako chce, aby ta firma fungovala. Jasne. Pretože človek nemôže byť vnútorne jednoducho dobrý, pomáhať ľuďom a potom si rozbehnúť firmu na pôžičky, ktorá jednoducho bude zdierať ľudí a podobne. V takom biznise by buď tá firma, alebo on sám strádali. A jednoducho len vtedy je človek šťastný, keď jedno aj druhé zapadá do seba a je to v harmonii, je to v nejakej súčinnosti. V tomto nám veľmi pomáha. My si práve pol roka dozadu, myslím, formálne spísali naše hodnoty alebo zadefinovali naše hodnoty, vlastne tak ako má korporácia. Jak ste starí teda? Kde to vzniklo? Kde vzniknul Martinus? Martinus vznikol prvý v roku 1990, kedy bolo založené kamenné knihkupectvo v Martine, ktoré mali dvaja bratia, dvaja majiteľia, už vlastne, ktorí začali budovať tú kultúru a tie hodnoty, vlastne sami od seba, to, čo oni mali vo vnútri. A vlastne v roku 2001 pribrali tretieho spolumajiteľa, Michala, a vlastne vznikol internetový obchod. Takže na trhu už sme teraz 11. rok na internete, čo je v internetovej dobe už celkom veterán. Jasne. A v tomto, a oni traja vlastne začali budovať tie hodnoty a tú kultúru v tom, čo vychádzalo z nich, lebo len vtedy je to úprimné a vtedy je to uveriteľné. No a keď sa vrátim ku tým hodnotám, my sme prvýkrát si akože zadefinovali, že čo sme my, ale na papier. My sme to vedeli, my sme to cítili, ale prvýkrát sme si to definovali prednedávnom a vyšli z toho tri naše kľúčové hodnoty. A prvá je vášeň, to znamená niečo, čo robíme, musíme robiť s vášňou, s nadšením a jednoducho tak, aby v tom bola energia, sila. A druhá hodnota je wow. Ako to anglické slovo, že wow, je robiť prekvapenia, predbiehať sami seba a neustále jednoducho zlepšovať veci. Nie podľa možno konkurencie, ale práve podľa seba. Jednoducho to, aby to aj nás tešilo, nás prekvapovalo stále dookola, aby zákazník alebo kdokoľvek, kto príde s nami do kontaktu, si mohol povedať wow. Jo. A tretia hodnota je človečina. To znamená, predávame knihy, ale predávame ich cez internet. A veľmi radi by sme ponúkli ľuďom kamenný predaj na internete, ale teda pocit z kamenného predaja na internete. To znamená ľudia, kontakt s ľuďmi, osobný a podobne. A o tom je vlastne tretia hodnota, človečina. Ty jo. A když říkáš my, sme si to sepsali, my sme to dali na papír, kto to byl my? Majitelia spolu vlastne s vedením, čiže s ľuďmi, ktorí majú na starosti, či už internetový obchod, českú pobočku alebo kamenné knihkupectva. Ale celé to vychádzalo tak nejak plynulo, nedá sa povedať, že teraz sme si povedali, že a toto budú naše hodnoty. Reálne sme len dali na papier to, čo robíme a robíme tak, ako to cítime. Takže nebolo to niečo, že zadefinovanie, ale hovorím, že skôr spísanie. Uh-huh. Hej, a jak s tým toho, pracujete? Robíme. Momentálne, pracujete. Je to v takej fáze, že komunikujeme o tom so zamestnancami, majú teraz priestor im sa k tomu vyjadriť a ešte poopraviť tie hodnoty, po prípade, ak je niečo, čo je pre nich neuveriteľné alebo neuchopiteľné, majú možnosť sa k tomu vyjadriť, no a následne jednoducho sa to budeme snažiť nejakým spôsobom preniesť, či už do internej komunikácie, alebo externej, alebo akokoľvek s tým pracovať, ale tak by sa to dalo použiť. Človek, ktorý balí knížky, řekl, hele, človečina, tomu proste nevěřím, co byste udělali?
Museli by sme zistiť, prečo tomu neverí. V čom on má pocit, že sa tá človečina neprejavuje. Mm-hmm. Pravdepodobne by to mohol byť pocit z toho, že zamestnávateľ alebo my mu tú možnosť na ľudský prístup nedávajú. Tam je potom otázka, že či skutočne ju nedávame, alebo on ju nedokáže to, čo robíme, uchopiť. Hej? Mm-hmm. To znamená, musíme zistiť, čo konkrétne tomu človeku na tom než vadí, čo nedokáže uchopiť. A keď toto zistíme, tak potom vieme ísť jednoducho po príčine, nie po dôsledku. Dôsledok je, že on to nedokáže uchopiť. A musíme zistiť príčinu, prečo. Super, jasne, dobře. A nicméně diskuze je možná, je žádaná? Je možná, je žádaná. My stále vyžadujeme, požadujeme, alebo akýmkoľvek iným spôsobom chceme po našich kolegoch nápady. Napríklad teraz sme robili súťaž, vlastne traja kolegovia mohli vyhrať výlet do Londýna za najlepší nápad na ušetrenie. To znamená, dali sme normálne verejnú súťaž, blížil sa londýnsky knižný veľtrh a tri najlepšie nápady, jeden z logistiky, jeden z knihkupectiev a jeden z podpory, to znamená z kancelárie. Vlastne traja zamestnanci s najlepšími nápadmi mohli letieť do Londýna vlastne na knižný veľtrh a prehliadku Londýna hradenú firmou. Takže... A jak sa to chytlo? Kolik ste mieli nápadov? Zapila sa zhruba tretina firmy a nápadov bolo, každý spísal minimálne 5-6, takže nápadov bolo veľa a my sme podobnú úlohu dávali už aj pred rokom, nebola takýmto spôsobom odmeňovaná takouto skvelou cenou, ale bol to kvázi zamestnanecký prieskum, alebo my sme to volali, že domáca úloha na dve témy, že čo robíme výborne a tým pádom by sme to mali posilniť. Jste se ptali. A jsme se každého zaměstnance. A jak? Přes nějaký intranet? Nebo Cez intranet. My máme vlastní sieť, vlastně je to software, alebo je to webové rozhraně, které se volá Yammer. Je to něco jako Facebook pre firmy. Super. Je to vnútorný komunikační kanál. Yammer, jakože, nebo jste si vyvinuli sám? Ne, je to software, normálně. Ne, vyvíjali jsme si ho. Hej. Aha. Kúpený software, no a vlastně prostřednictvím tohto komunikujeme, vlastně jsme na šiestich miestach v štyroch rôznych mestách. Takže už to vyžaduje jednoducho nejaký komunikačný kanál a my sme použili tento kvázi firemný Facebook. Hej. Včetne CZ taky? Včetne CZ, áno, presne tam sú zapojení aj kolegovia v CZ. A tam vzdielame informácie z knižného trhu, ad hoc veci, ktoré treba riešiť, ja neviem, ak sú nejaké bugy na stránke alebo čokoľvek, čo sa niekto potrebuje poradiť, tak to jednoducho závesí na Yammer. Typu, mám tu takého zákazníka, ktorý by chcel pomôcť s výberom knižky pre tohto, čo by sme odporúčili. V tom sú lepší knihkupci, takže môžu odpísať, že tomuto zákazníku by som odporúčil toto. Mm-hmm. Hej? A samozrejme sú tam verejné informácie o tom, kedy sa budú konať napríklad najbližšie spoločné akcie alebo aké zľavové akcie teraz rozbiehame na webe a všetko možné. Skvělý. O jaký informace se dělíte s ostatníma lidma ve firmě? Nebo je něco, o co se nedělíte? Nebo jak jste na tom s transparentností? Dělíme se informace, které jsou potvrdené. To znamená, ak je nějaká šuškanda na trhu, tak s tou nepracujeme. Ale ak náhle jsou věci potvrdené a overené, tak se snažíme o tom hned informovat, protože lidé by mali mať ten širší rozhled. Vycházíme z teorie, že když lidé nemají informace, tak si jich vytvoří, čo je vždycky horší, jako když jich dostanou a dostanou jich také, jako reálně jsou. To znamená, v obchodní výsledky dělíte se o to, jakože čísla mají lidi? Vždy na začátku každého roku a vlastně si procházíme ten předcházející rok, co se týká výsledků. A například já na poradách kvartálně hodnotím vlastně předcházející kvartály. Určitě. Zase, když by někdo chtěl detailnější, tak... Dá se o tom, určitě, ano. Co se týče nějakého plánování strategických výhledů, tak také dělíte se o tyhle informace? Toto nie. Viac nie, aj preto, že prostředí, v kterém fungujeme, čiže internet a knižní trh je momentálně velmi turbulentní. Ono je velmi těžké vytvářet si plány na rok dopredu, ale podobně to znamená, že často jsou to jednoducho věci na mesiac až dva, ktoré áno, preberáme vlastne so všetkými kolegami, ale jednoducho tie strategické plány a podobne, tie musia ísť vlastne od toho vedenia. Rozumiem. Pretože ten rozvoj potrebujeme tam udržať. Chápu. Prosím ťa, zpátky ešte k tým hodnotám. Jak je využíváte, využívali ste, budete využívať pri náboru? Hledáte, pomáhá vám to nejak
přitom jako je vůbec, jak přijímáte nový lidi, jak se postaráte o to, že prostě je to ten Martinusák, jak ty lidi hledáte, najdete a jak se stane to, že ten člověk se stane členem manšaftu potom? To je, vždy je to o dvoch tých základných zložkách. Prvé je v angličtině to selection, alebo nějaký výběr, a potom je recruitment, nábor. Mm-hmm. To znamená, keď začneme zpětně od toho náboru, čiže jsou to místa, kde tých lidí oslovujeme. Hej. My, keby sme išli, poviem príklad, na, čo ja viem, motorkársky zraz a snažili sa tam nájsť Martinusakov, je šanca, že tam nájdeme skvelých ľudí, ale možno by netušili veľa o knihách. To znamená, ľudí hľadáme tam, kde sa združujú ľudia, ktorí majú podobné záujmy ako my, knihy. Rozumiem. Napríklad na našom Facebooku. Ako posledné inzercie boli zverejňované cez Facebook. Robili sme dva také špecifické výberové pohovory. Jeden bol aj na Čechy, bolo to cjob.martinus.cz. A tam myslím, že táto stránka funguje doteraz a je tam taký dotazník vyslovene úplne inak stavaný. To znamená, sú to miesta, kde hľadáme tých ľudí a je väčšia šanca, že nájdeme ľudí, ktorí budú zdieľať naše záujmy. To znamená, máme ľudí, ktorí radi čítajú. Teraz potrebujeme ešte ľudí, ktorí zdieľajú naše hodnoty, ktorí budú rovnako možno energickí a zapálení. Ale takže hlavní je ta vášeň, ten zájem. Vaším zájmem jsou knihy, že jo? Ano. A pak potřebuješ lidi, kteří se k životu stavají pozitivně. Stavají pozitivně a vedia prejavit důvěru, protože já osobně si myslím, a že to... A jak zjišťujete ještě, Martine? Jakože na pohovoroch. Na pohovoroch. Jednak já a ďalšia kolegyňa, jednoducho ľudia, ktorí vyberajú ľudí, majú za sebou niekoľkoročné skúsenosti s výberom ľudí. Mm-hmm. Takže v tomto si myslím, že máme celkom slušné zázemie a vieme si k sebe vybrať ľudí, ktorí budú podobnou krvnou skupinou. Nehovorím, že vždy to vyjde. Ono ťažko očakávať od kolegu, ktorý pôjde na sklad alebo do baliárne, že za mesiac prečíta 100 kníh a že o ničom inom nebude rozprávať. Ale důležitý i v tom skladu, aby ten člověk jakoby ho bavili knihy? Je to pro vás fakt tak důležitý? Důležité, aby si ty knihy vážil. Mm-hmm. Hej? Z toho důvodu, že on každou tu knižku chytá do ruky. Keď mu ta knižka padne, alebo čokoľvek jednoducho pôjde od obeda, bude mať špinavé ruky, zamastí ju, tak je to zle pre zákazníka, pre nás. Nie je to vôbec to, čo by sme chceli. Čiže on si to jednoducho musí vážiť. A neznamená, že tie knihy musí čítať, musí o nich vedieť, rozprávať. Do toho sú knihkupci alebo produktoví manažeri. Hej? Ale jednoducho musí si tie knižky vážiť. Už len z toho dôvodu, že knižky sú to, čo kvôli čomu tu sme a čo jemu dáva tú prácu, tú zamestnanie. Hele, a vybírají si kolegové kolegy, anebo to vybírá nejaký u vás jakoby personální manažer plus vy ako... Väčšinou nemáme personálneho manažera, či väčšinou vyberajú nadriadení s tým, že v tom robíme väčšinou dvojkolové a v tom druhom kole sa stretne ešte s vedúcim toho oddelenia. To znamená, najprv kvázi nadriadený tej pobočky a potom ešte vedúci oddelenia, ktorý s tým človekom bude pracovať denne a ten má možnosť posúdiť, že či tento človek zapadne ku ním do týmu a využívame skúšobnú dobu veľmi, veľmi výrazne. To znamená, že tam sa otestuje, že či ten človek zapadne do toho kolektívu a či vie s nimi fungovať. Na tom to veľmi staviame. Máte nejaký feedbacky, hodnocení, zamieření na hodnoty práve, nebo ne? Máte nějaký jakože pravidelný zastávky, kdy si povídáte o tom, jak jste vzájemně spokojení? Pravidelné nie. Minulý rok jsme realizovali právě tu domácí úlohu, která byla na toto zameraná. Jedna z těch otázek, jak jsem hovoril, byla, že čo robí Martinus výborně, a druhá otázka byla, čo by sme mohli robiť ešte lepšie. Takže tam to bylo viazané na to, čo sú naše silné stránky a čo sú naše slabé stránky. A ku tomuto tam sme mali vyše 350 nápadov a podobne. A všetky nápady, vrátane toho, že som vtedy nemal ešte urobenú zdravotnú prehliadku, vstupnú a podobne, čo reálne asi ľuďom vadilo, keď to tam napísali, tak všetko to sme jednoducho spísali. Akože ty konkrétne? Áno, ja konkrétne, ako vlastne ja, manažer. A tak všetko sme to spísali a dali na veľký papier a normálne sme to dali k ušatni a jednoducho do knihkupectiev a všade všetci mohli, teda všetci videli, čo sú tie veci, ktoré možno nie len ich, ale ostatných kolegov trápia, čo by sme mohli
robiť lepšie a postupne sme sa ich snažili riešiť. To znamená, že ku tým veciam, kde sme sa vedeli vyjadriť, sme sa vyjadrili, ku tým veciam, ktoré jednoducho nedokážeme realizovať, pretože boli buď mimo realitu, alebo nerealizovateľné, alebo niečo sme sa vedeli, že žiaľ zatiaľ neplánujeme, a tie veci, ktoré sme naozaj vedeli zlepšiť, tak sme zlepšili. Hej, a naozaj akože ku tomu práve najmeri bola komunikácia na a bola vždy otázka, alebo ten podnet a jednoduchú odpoveď, či už majiteľa, alebo potom manažerov, že ako. A tie papiere tam vlastne, alebo tie veci na zlepšenie tam boli doteraz. Takže všetci mohli vidieť, že takto to dopadlo a toto sú naše slabé stránky, neskrývame ich. A což je strašně důležitý pro kulturu té důvěry, že často já vidím ve firmách, že se udělá nějaká takováhle hurá akce, dejte nám naše vaše nápady nebo váš feedback, a pak je jako ticho v zásadě, že jo? Nebo nějaká někde oznámení, ale když do toho zatáhneš lidi a máš možnost, jakože vidíš, co se s tím děje, tak pak najednou věříš. No. Nemůžeme očekávat, že všetci lidi, a aj keď to zverejníme, že se zapojí a budou to zdieľať. Další věc je, že no, každý má možnost. A keď tu možnost nevyužije, tak potom jednoducho dostane buď inú možnosť, ale nemôže povedať, že je niečo zlé. Hej. Pretože mal tú možnosť vyjadriť sa a počúvame a radi zlepšíme. Ďakujem. Poďme možná, ešte mne zaujalo, jak ste tam povídali o tej konkurencii. Mm-hmm. Jako váš pohľad na konkurencii. Máte ten koncept jako vôbec konkurence? A jestli jo, tak a nebo to vezmeme vlastně mi zkus třeba zopakovat to, co jsi mi říkal tam o tom včerejšku. Že jako pojďme si udělat analýzu konkurence. Ano. Prvom rade musím povedať, že konkurencia je výborná vec v tom, že človeka núti stále niečo vymýšľať. Hej. To je tá dobrá konkurencia. Máme konkurentov, ktorých si, dá sa povedať, vážime. Vážime si ich práve preto, že jednoducho nám dávajú pozitívny príklad a nútia nás stále niečo vymýšľať a stále jednoducho ísť dopredu. Potom samozrejme je konkurencia, ktorá sa zameria na to, že útočí na tvoje slabé stránky, sami nič nevytvárajú a jednoducho buď kopírujú veci, ktoré sme my urobili, alebo jednoducho útočia na naše slabé stránky. Mm-hmm. To je konkurencia, ktorá je na jednej strane produktívna, pretože nám ukazuje naše slabé stránky, čo je výborné, pretože sa vieme pripraviť do budúcnosti. Na druhej strane sú to obchody, ktoré nás nikdy nedobehnú, pretože keď len kopírujú, tak a sami nič nevymyslia, nikdy nás nepredbehnú. Ano. To je jednoduché, že by ste sa zastavili. Jedine, že by sme sa zastavili, lenže keď sa zastavíme my, zastavia sa aj oni, pretože nebudú mať čo kopírovať. Rozumieš, že oni nás môžu dobehnúť, nikdy nás nepredbehnú, pokiaľ nič vlastne nevymyslia. Hej. Takže to, no a my na Slovensku sme líder na trhu, takže jediný, koho môžeme predbiehať, sme samých seba. A toto hovorí aj majiteľ, jednoducho poďme predbiehať sami seba, hej, lebo pretože to je jediné, čo my môžeme robiť, a preto aj robiť analýzu konkurencie je veľmi ťažké, pretože keď my raz sme tu, konkurencia je tu, keby sme robili analýzu konkurencie, my sa dívame späť, my musíme ísť hore. To znamená, keď si máme robiť analýzu konkurencie, tak len niekoho, kto je nad nami, príklady zo zahraničia a podobne, nikdy nie je späť, pretože by sme im išli oproti. Hmm. To znamená, tá medzera, ak nás náhodou dobiehajú, by sa rýchlejšie zmenšovala, ako keď my ideme tak a oni sa nás snažia nejakým spôsobom dobehnúť. Hmm. Takže preto samozrejme sledujeme, čo robí konkurencia, ale razíme si vlastnú cestu. Nesústreďujeme svoj čas a myšlienky na to, aby sme odrazili útoky konkurencie, pretože nie preto sme jednotkou na trhu, že sme niekoho kopírovali, ale preto, že sme veci robili tak, ako im veríme a tak, ako si myslíme, že sú najlepšie. Ale poďme ešte zpátky možná k tomu, jako k tý úrovni detailu, k tý otázce, ktorou som začínal. Ty jsi mi vlastně pak odpověděl, že to je nějaký ten sen zakladatele, hodnoty. Co ještě by tě napadlo jako odpověď na otázku, co vás teda dělá tím, kým jste? Jo, že prostě taková ta autentická, opravdová firma, která má výsledky a v který to ty lidi, bych řekl, jako aspoň soudě podle toho, co já vidím, baví. Důvěra. A jak to... to je taková ta, jakože... Je to důvěra lidí, který... robia, poviem tak, nadnesenie vo vedení, že dokážu byť stále lepšími a že dokážu vymysleť výborné veci. Mm-hmm. A dôvera celej firmy k tomu, čo robíme, práve k tým hodnotám a k tomu snu, ktorý sa snažíme prinášať zákazníkom lepšie služby.
A dôvera v to, že keď toto budeme robiť správne, budeme tu o rok, o dva, o 5, o 10 a budeme stále tak spokojní. To znamená, věříme tomu, že nás fakt berou knížky, že to děláme poctivě, že to děláme podle těch hodnot, že to není něco, co si vymyslel management, je to napsané na papírku. Tak, presne. Jakože to jde ano, prostě ano. Z vás. Mne, pretože všetky veci, ktoré robíme, snažíme sa robiť dlhodobo. Proste, aby tam bola dlhodobá udržateľnosť. A tak ako low-costové obchody sa jednoducho snažia podliezať cenami a podobne, my s našimi objemmi nemáme problém dať vyššie zľavy, ako dávajú oni. Ale bolo by to veľmi krátkodobé riešenie, pretože aj vzťahovým zákazníkom naučili by sme si ich na nižšie ceny a celkovo by sme si budovali imidž lacnej firmy. To nie je ten cieľ, bolo by to veľmi krátkodobé. Takže veríme tomu, že keď budeme dlhodobo robiť veci výborne a predbiehať samých seba, tak tu budeme aj o niekoľko rokov a bez ohľadu na to, či príde nejaká konkurencia, nepríde nejaká konkurencia a podobne. Jednoducho musíme veriť sami sebe a našim ľuďom, ktorí s nami pracujú. To je veľmi dôležité. Jo, kdyby se na tohle dát nějaký recept, člověče, na tohle. Víš? ten recept je výber. Výber lidí. Výber, no jasně. No. Hej, ty jednoducho, ano, ono ťažko prerobíš firmu, ktorá má 3 tisíc, 6 tisíc zamestnancov. Mm. Ale môžeš začať tým, že keď už vyberáš nových, tak jednoducho si vyberieš takých, ktorí budú tvoje hodnoty zdieľať, ktorí budú mať podobné zmýšľanie ako ty a podobne. Hej? To je, myslím, že hrozne dôležitý, když chceš, aby lidi zdieľali tvý hodnoty, tak si ty lidi najdi. Áno. Spíš než, že by si snažil. Vrana k vrane sa dá. Áno, hej? To je dôležitý. Ty... Otázka pak, jestli se umíte i loučit s lidma v případě, že zjistíte, že ty hodnoty nemáte stejné. Umíte? A jestli se loučíte přes hodnoty nebo jenom přes výsledky? Naštěstí zatím jsme v té pozici neboli. Jednoducho je tam jistá přirozená selekce, to znamená, když někdo nezdělá ty hodnoty, tak se v tom kolektivu necítí příjemně. Necítí se příjemně v kolektive, který se usmívá, který je energický a podobně, protože on taky je možná víc introvertnější, víc mu vyhovuje větší pokoj a podobně. A tím pádem přirozeně možná už v té zkušebné době cítí, že to nie je ono a radšej jednoducho najde si něco jiné. Tak jak si říkal, že využíváte zkušební dobu, takže jestli, že někdo odchází, tak je to v rámci nějakých většinou, těch prvních 3 měsíců. Ano. Skvělý. Nevím, akože veš, keď pojdem na stretnutí, keď pojdem prevziať cenu, jasné, to je jednoducho oblek, hej. Ale keď sa idem stretnúť s dodávateľom alebo niečo, nevidím dôvod, prečo by som mal byť niekto iný. Prečo by som mal reprezentovať Martinus v obleku, keď proste nikto z nás obleky nenosí a v celej firme oblek nenájdeš. To je ale taký dobrý téma v oblíkání, že sa oblíkáte každý, kdo jak chce? Úplne, jo? Akože úplne, dokonca... Chalanom na baliareň sme dali robiť také trička. Oni balia, hej, a majú trička, že keď balím, tak valím. A na chrbte majú svoje meno a číslo vlastne v systéme, takže majú takéto trička. A prodavači ty majú trička, že jo? Hej, majú vlastne jedno. A to, keď by sa im to nelíbilo, tak co uděláte? V zásade je to súčasť toho výberu. To je jednoducho, oni musia byť od... Nech sa páči, kľudne pozrite. Hej. Pomôže vám nejak? Ďakujem, jednu knihu hľadám. Národní parky Střední Evropy. To bolo zo Slovartu taká hruba, nie? Nie, práve, že to bol taký formát, taký malý. A máme ju tu v knihkupectve? Máme, hej. Pozrite... Ty jo, krásná ukázka teda mimochodem. Točíme tady video, vy jste to nevěděli, ale přijde pán a Martin musel přestat natáčet a šel to prostě s pánem řešit. Ty jo, pěkný. Ale já si myslím, že to robí právě všetci. Kdokoliv má aspoň trošku část, tak může pomoct. Ty jo, hele, děkuji ti, že to bychom si mohli povídat ještě dva dny. A ať se daří. Ďakujem veľmi pekne a teda dúfam, že toto video pomôže aj ďalším, aby nejakým spôsobom postavili tú firmu naopak, lebo potom s takými firmami aj radosť komunikovať a spolupracovať. A radosť tam nakupovať. Presne. To jo. Tak jo, ďakujem. Ja ďakujem. Čau. Ide sa, ahoj.